Musím nadviazať na to, čo hovoríš, na tú chalupu. My máme chalupu pomerne blízko toho miesta, kde majú Lasicovci chalupu. A hovorím to aj v súvislosti s tým, že Milan sa rád vyhlasoval za kaviarenského typa. No a cez jedný prázdniny sa v našej dedine začalo hovoriť nahlas, že predstavte si, ten Lasica prodal tú chalupu. Ja som tomu nechcel veriť, lebo to bola naozaj krásna chalupa, že fakt, 100%, je to isté. Tak potom, keď som sa po prázdninách stretol s Milanom, tak prvé, čo som sa spýtal, že Milan, vy ste predali tú úžasnú chalupu na Záhori? A on povedal, Bože chráň. Takže tam chodíte? Bože chráň. To sú tie krátke poenty, ktoré dával. No.